Vážení priatelia, som veľmi rád, že opätovne sa stretáme. Aj včera sme mali v predpoludní v sobotu veľa oslavencov a jubilantov, ktorí nám volali priamo do živého vysielania na našu linku 0980 600 033. Ja pevne verím, že aj vy sa dnes rozhodnete pre nás, pretože máme nedeľu. Nedeľa znamená, že nedeľa je taký väčšia sviatočný deň, no a toto dnešné predpoludnie, pevne verím, že aj vy máte vo svojom okolí svojich známych, priateľov a blízkych, ktorým chcete zaželať niečo krásne, či už k jubileu, k narodeninám alebo meninám. Treba poznamenať, že dnes majú meniny Milošovia, takže pokiaľ náhodou vo vašom okolí alebo poznáte nejakého Miloša alebo sa nejaký Miloš nachádza, prosím pekne, zavolajte nám priamo sem do nášho vysielania, pretože TV8 vám prináša len tie najlepšie hudobné želania, ktoré máme pre vás vždy v sobotu a v nedeľu pripravené. Ja som veľmi rád, že aj včera počas dňa nám volalo hlavne veľa televíznych diváčok, našich skálnych priateľok a kamarádok, ktoré nám jednoducho volali a mali svoje želania. My samozrejme už ako je vo zvyku venujeme všetky hudobné piesne len a len vám, takže závisí len od vás, či nám zavoláte a či sa podelíte so želaním vlastne s nami a zároveň aj ho odovzdáte oslávencovi. Milí diváci, to bola pieseň Rodný môj kraj zo všetkých najkrajší, ktorá bola venovaná len a len vám. V tejto chvíli pristúpime k našim mailovým dotazom a teda odkazom, ktoré boli zasielané od vás všetkých, ktorí nás sledujete na celom Slovensku. Ja pevne verím, že tak ako doposiaľ posielate všetky vaše pozdravy a dotazy, budete tak robiť aj ďalej. V tejto chvíli dovolte, aby sme k dnešným meninám zaželali a v tejto chvíli pozdravili Miloša Kratochvíľa z Považskej Bystrice, ktorý dostáva veľmi krásny srdečný pozdrav od svojej manželky Milky a syna Paťka, ktorí ho pozdravujú a ja pevne verím, že tento hudobný pozdrav, ktorý bude venovaný jemu, ho poteší, pretože okrem toho, že manželka žela svojmu Milošovi všetko len a len to najlepšie, veľa zdravia, hlavne aby sa mu darilo v novej práci, ktorú minulý týždeň zahájil na novom pracovisku. Pevne verím, že bude naďalej spokojný, šťastný a my mu k tomu pribalíme krásnu ďalšiu pieseň Lídie Volejničkovej Babylon. Takže všetko najlepšie, Miloš, nech sa páči. Ja som tu pre vás, moje meno je Martin Jakubec. Budem veľmi rád, pokiaľ mi zavoláte, pokiaľ sa spolu so mnou podelíte vlastne o vaše hudobné želanie, ktoré chcete venovať vášmu rodinnému príslušníkovi, prípadne priateľovi, známemu, manželovi, kamarátovi, bratovi, sestre, skutočne všetkým tým ľuďom, na ktorých vám záleží. Ja budem veľmi rád, pokiaľ tak spravíte v tejto chvíli a zavoláte mi do živého vysielania. Máme nedeľu, je to krásne predpoludne na to, aby sme si spolu spievali, aby sme sa zabávali a radovali. Samozrejme, ja si dovolím vás samozrejme vyskúšať troška, ako spievate, pretože ja som veľmi rád, pokiaľ národ a občania sú spevaví a skutočne sa zapájajú do hudobných prianí a želaní. Takže skutočne neváhajte, nehanbite sa, milí moji priatelia, zavolajte
a ja samozrejme sa s vami teda porozprávam a zistíme, že komu čo chcete zaželať. A ja už tu mám samozrejme pripravenú ďalšiu pesničku. Môžem prezradiť, že ďalšia pesnička bude od môjho kolegu Dušana Grúňa. Zatiaľ neprezradím, ako sa skladba volá. Budete mať možnosť si túto skladbu priamo zaželať vy svojim priateľom. Takže poprosím, volajte sem k nám do živého vysielania 0980 600 033. Ja vás poprosím, linka je voľná, volajte. Takže Dušan Grún je nachystaný, pevne verím, že osobne ho venujeme niekomu, kto v tejto chvíli nám zavolá, prípadne kto má rád môjho kolegu Dušana Grúňa, samozrejme jeho spev, jeho interpretácie. Treba povedať, že Dušan Grún je skutočnou osobnosťou, je to legendou slovenskej populárnej hudby, ktorý už dlhé 10 ročia pôsobí na slovenskej hudobnej scéne a patrí skutočne k špičkám na slovenskom trhu v rámci strednoprúdového kantilenového prúdu. Treba spomenúť, že Dušan Grúň okrem svojho najväčšieho hitu Starý rodný dom alebo Butterfly vám prinesie aj ďalšiu pieseň, ako som už povedal, ja ju prezradím, ale až vtedy, pokiaľ nám niekto zavolá do živého vysielania. Takže hlavne, milé diváčky, pokiaľ nás v tejto chvíli sledujete, sú to samozrejme naše skalné diváčky, ktoré majú radi tento druh hudby. Ja si osobne myslím, že mi dáte za pravdu, že mali by sme si vážiť slovenskú hudbu a že mali by sme k nej prechovávať istú úctu a isté vyznania, pretože sami dobre viete, ako to dneska na tej slovenskej hudobnej scéne je a hlavne v tých rádiách, že preferuje sa skôr americký systém muziky a ja som veľmi rád, že televízia 8 je tou televíziou, ktorá vám ponúka tú pravú slovenskú skutočne nefalšovanú hudbu a ja som veľmi rád, pokiaľ teda spolu mi dáte zapravdu to, čo som teraz povedal, že sa teda podelíte aj vy o nejaký názor, postreh, že aký je váš názor na slovenskú populárnu hudbu a k tomu by som vám teda pribalil hudobné želanie, ktoré tu mám už pripravené v podaní kolegu Dušana Grúňa. Takže, milí diváci, linka je voľná 0980 600 033. Prosím, zavolajte, zatiaľ nám linky nezvonia. Pevne verím, že sa tak stane čoskoro. Je už taký pomerne dobrý čas. Myslím si, že už aj naše poslucháčky a ďalší poslucháči sme si ráno vybavili tie povinnosti, ktoré sme mali. Či už to bola nedeľná omša, či už to bolo samozrejme nedeľné duchovné posolstvo, ktoré vlastne je súčasťou veľa rodín na Slovensku. No a samozrejme v tejto chvíli gazdiny určite už varia a pripravujú dobrý nedeľný obed. A ja pevne verím, že popri tomuto vareniu nám môžu zavolať a môžu priamo si zaželať. A pevne verím, že mi prezradia, čo varia, pretože aj mne troška škrka už v brúšku. A ja pevne verím, že teda nás niekto poteší a že nám zavolá. Prípadne, ako som povedal, dnes oslavujú Milošovia. Takže všetci oslávenci, ktorí majú meno Miloš a samozrejme ich rodiny, príslušníci, priatelia, môžu volať a zaželať takto do živého vysielania, do nášho éteru, skutočne sledujete nás na celom Slovensku, môžete nám zaželať toto krásne prianie, želanie, odkaz pre vášho Miloša alebo pre vášho ďalšieho člena, ktorý budúci týždeň oslaví svoje meniny, narodeniny alebo iný sviatok. Áno, máme tu diváka, príjemný dobrý deň. Dobrý deň prajem. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. Koho máme na linke? Erika z Bosian. Erika? Áno. Erika, ja vás pekne pozdravujem. Čo máte nové v Bošanoch? No, svieti nám slniečko, zima je. Sledujete nás? Áno. A opýtam sa, už varíte alebo už ste dovarila nedeľný obed? Ešte len začínam variť. Áno. Áno, a mali ste včera nejakú zábavu alebo nejaký ples u vás v okolí? Nie. Komu budeme želať alebo venovať hudobné želania? No tak včera som vás počúvala, chcela som dať zahrať manželovi, je telesne postihnutý a do toho ste hrali tam tomu chlapcovi, mal narodeniny. Áno, Karolko z Trnavy. Áno. Takže ja by som chcela dať teraz zahrať všetkým telesne postihnutým, nakoľko je aj môj manžel. Áno. A všetky tým, čo počúvajú, z Bosian, z Banoviec, na Zebravo, z Partizanského. Takže všetkým týmto by som všetko dobre, hlavne to zdravíčko. V Partizanskom som bol dneska ráno.
Áno. Už o nejakej pol siedmej hodiny ráno, keď som sa vracal z Opatoviec nad Nitrou, tak som mal zastávku v Partizánskom na rannej kávičke a samozrejme bola dobrá zima, vám poviem. Áno. Takže manžel, ako sa volá? Jozef. Takže, milý Jozef, od vašej pani manželky hráme pre vás nasledujúce hudobné želanie a pevne verím, že vás poteší nielen vás, ale aj všetkých zdravotne telesne postihnutých občanov. Ja som veľmi rád, že ste zavolali a že ste nám teda venovali toto prianie a nielen teda vašemu manželovi, ale celému Slovensku a spoluobčanom našim. Takže pokiaľ sa nenahnevate, ja som vybral môjho kolegu Dušana Grúňa a bude to pieseň skutočne taká príjemná, temperamentná, ktorá sa volá Ružička moja rúža. Dúfam, že vám sa bude páčiť. Áno, ďakujem pekne. Želám vám všetko dobré a pozdravujem vás. Dovidenia. Majte sa pekne, dovidenia. Takže hráme pieseň Ružička rúža moja od Dušana Grúňa. Nech sa páči. Ružička moja ruža, nás dvoch zváza túžba, čo mi odpovieš? Tvoj úsmev stále spieva, s tebou si jedno želám, aby si ma stále chcela. Nádej mi v srdci horí, keď po tvojej vôli kvety kupujem. A slzy v tvojich očiach stratia sa, keď ti spievam, iné dary v srdci nemám. Máš diamanty, aj brilianty. Máš všetko okrem lásky, svet zajtra bude krásny, odkrytý do korán, keď poviem rád ťa mám. Ružička moja ruža, smutné dni sa lúčia, svet je s tebou najkrajší. Kvôli tebe predám domy, chatu starú, ale nie gitaru. Ružička ruža, v lúčoch slnka krúč sa, každý sen ti vyplním. Dňom i nocou v opojení bývam, len tebe spievam. Smutné dni sa lúčia, svet je s tebou najkrajší. Sny sa vrátia, spomienky zostanú, zahrám na gitaru. Slovenská hudba skutočne, myslím si, vážení televízni diváci, že je skutočne krásnym, naozaj nádherným spríjemnením nášho každodenného života, pretože ako som už povedal, hudba lieči, ukludňuje, samozrejme dodáva nám príjemné pocity, nálady a ja pevne verím, že nás istým spôsobom aj povznáša a pri nej sa uvoľňujeme. Nie len samozrejme pri tom varení, ako som povedal, ale aj pri rôznych iných činnostiach, aktivitách, tanci a tak ďalej a tak ďalej. Dopovieme si neskôr, máme televízneho diváka, dobrý deň. Haló? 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 Áno? Dobrý deň, prajem ste vo vysielaní, počúvam vás. No, môžem hovoriť? Nech sa vám páči, s kým hovorím? So Štefanom. Štefan, príjemný dobrý deň, nedeľný, ako sa máte? A ja vám prajem príjemný deň. Tak, ako bude to, no. Odkiaľ nám voláte? Ľudanice. Ľudanice? Áno. Ľudanice to nie je okres, to je aký okres? Topolčany. No, vedel som, len som si nebol istý, pretože dneska ráno som išiel okolo vás. Jak som povedal aj pani Erike, predchádzajúcej divačke, išiel som z Opatoviec nad Nitrou a to som vlastne išiel okolo vás, lebo som išiel do Nitry. Takže tiež bola u vás poriadna zima ráno. Komu budeme, nasledujúce želanie prijať, alebo kto vo vašom okruhu oslavuje? Manželke by som chcel dať zahrať. Manželka sa ako volá? Jana. Ivana, áno. Janka. No. A má čo meniny, narodeniny? Budeme mať zajtra. 47. Áno. No. A niečo, keby tak od Karola Duchoňa bolo. Karol Duchoň, pozrieme sa samozrejme, či Karola Duchoňa
pozrieme sa, či Karola Duchoňa máme. Takže budeme Janke, zajtra má narodeniny, áno? Áno, zajtra. Budeme želať, teda ja samozrejme sa pripájam k vašemu pozdravu, milá Janka. Vidíte, akého máte vzorného manžela, ktorý skutočne má rád tiež slovenskú muziku a chce vám venovať uvedenú skladbu. Takže venovali by sme vám, pozerám sa, skladbu od Karola Duchoňa. A vy poznáte nejakú od Karola Duchoňa? No samozrejme, však tú najznámejšiu slovenskú, v Dolinách. V Dolinách? Áno. A dáme si ju? Môže byť. Ale musím vám povedať, že v Dolinách v dnešnom repertoáriu nemáme. Rozmýšľam, že čo vám dám. Ja viem, čo vám dám. Dám vám skladbu inú. Poznáte skladbu, ktorú kedysi nahral Karol Duchoň a volá sa Na srdci mi hraj. No, výborne. Ja si myslím, že to bude tiež príjemné spestrenie pre vašu pani manželku Janku, pretože je to vlastne istým spôsobom vyznanie aj od vás. A ja si myslím, že to srdce, ktoré je veľké vo vašej rodine pre vašu manželku, si to zaslúži aj v tejto piesni. Takže pokiaľ súhlasíte a dovolíte mi, ja by som vám teda zaželal pieseň Na srdci mi hraj. Samozrejme, budem rád. Bude to síce tentokrát v podaní mojom, keď sa nenahnevate, pretože Karola Duchoňa pre dnešnú reláciu zaradeného nemáme. Ja som vlastne s dovolením aj pôvodných autorov, ktorí sú vlastne tejto piesne, ktorú napísali pre Karčiho. Som v podstate ja túto pieseň nahral na svoje CD, ktoré vydal Slovenský rozhlas, takže dúfam, že sa vám aj v mojom podaní Na srdci mi hraj bude páčiť. No, dobre, dúfajme. Všetko dobré, majte sa krásne, dobre, pozdravujem všetko pekne, najlepšie pani manželke. Dovidenia. Takže vážení televízni diváci, hráme v tejto chvíli pre Janku, ktorá zajtra má narodeniny, takže všetko najlepšie, predčasne narodeniny máš, takže nasledujúca pieseň Na srdci mi hraj. Husle, ktoré v žilách budia more, len ty máš, kým v piesni blúdiš po mesačnom dvore, si primáš, kým vlievaš mladú nádej do šedí, keď do úškami tíško hráš, pri poháriku si rád posedí. Srdce ale čaká na čardáš. Na srdci mi hraj, na srdci, čo hrávalo prím. Na srdci mi hraj a nelúhaj, viem, čo je s ním. Na srdci mi hraj, snad strhne ho posledný vír. Opíja ho pesničkou, len pesničkou. Takže v tejto chvíli zopakujem len, že opäť môžete na SMS-kové číslo 7039 posielať odpoveď hudba ako. Treba doplniť slovíčko zázračné, čarovné, hudba ako. Nech sa páči, máme televízneho diváka, dobrý deň. Dobrý deň prajem, ja by som chcela k mojej kamarátke zahrať, Marike, má dnes narodeniny. Áno. Niečo od Grúňa. Samozrejme nájdeme, chcem sa vás opýtať, ako sa voláte, lebo som nepočul vaše meno. Ja som Ivana. Ivanka, takže budeme venovať Marike, je to vaša kamarátka a ona je odkiaľ? Veľmi dobrá priateľka. Priateľka, áno. Ona je priateľka vaša a odkiaľ je? Ona je z Vrábel. Z Vrábel a bude mať meniny, narodeniny? Narodeniny má práve dnes. Práve dnes má narodeniny, takže je, myslím si, že krajší darček minimálne na takéto nedeľné predpoludne nemôže ani byť. Takže ona má rada Duška Grúňa? Áno, ona má rada od neho pesničku. Samozrejme, treba len možno medzi riadkami povedať, že Dušan je skutočne osobnosť, ja s ním účinkujem na niekoľkých desiatkách podujatiach za rok a ja som veľmi rád, že spolu účinkujeme. A čo by ste povedali na takú skladbu, ktorú určite Marika bude poznať? A bude to skladba, poznáte Butterfly?
Áno, samozrejme, tá je krásna. A myslíte, že poteší aj Mariku? Áno, lebo my máme taký rovnaký žáner. Takže sa zhodujeme, aj vy so mnou sa stotožníte, že slovenská hudba je naozaj krásna a že si ju treba uchovávať. Samozrejme, tie pôvodné slovenské pesničky sú úplne super. Ja si tiež myslím a mrzí ma, že tie naše slovenské rádia čoraz menej hrajú. Ale zasa... Myslím si, že teraz relácia to obnoví, tieto tradície. Určite, ja som veľmi rád, že ste aj vy našou televíznou diváčkou, ktorá teda vyznáva podobné názory ako ja, pretože som rád, že Televízia 8 teda túto reláciu prináša, pretože je určená len pre vás a samozrejme všetkých, ktorí teda majú hudbu radi. Takže pokiaľ sa teda nenahnevate, ja mám pieseň pripravenú, ja by som teda taktiež za našu televíziu sa pridal k vášmu želaniu. Prajeme k dnešným narodeninám Marike všetko najlepšie, je to vaša veľmi dobrá priateľka, aj ona určite, pokiaľ nás sleduje, tak si váži to, že ste jej zaželali a samozrejme udržujte naďalej krásne medziľudské vzťahy. Ďakujem. Prajem vám všetko dobré, Dušan Grúň a pieseň Butterfly. Nech sa páči, dovidenia. Milý hlas, jemná tvár zo pár slov, s pohľadom sfarbeným oblohou. A jej smiech bol kľúčikom, čo otvorí aj raj, nežný ako Madame Butterfly. Butterfly, ty motýl môj, snáď je nám to súdené. Butterfly, ešte vždy mám jej tvár pred sebou. Letný deň voňal zas rezedou. Zrazu len pár motýlov si sadol na náš tieň. Potom už a viac vám nepoviem. Butterfly, ty